si nasadnutý. Tuto polož. Tuto položte. Ja mám ísť. Tak. Dávaj tam prstičky. Potom budeš pripravený. Takže dobrý deň, toto je naše prvé video z Minecraftu. Zase sa púkol. Tak, teraz musíš to vydržať. Zatiaľ vystrihneme, dokým sa dostaneme z toho maléru. Jazde. Pokračujeme v našej jazdičke. Kam sa pozeráš? Tam sa pozeraj. Tak. Pozrite na našu lanovku. A teraz bude letieť jak hovienko v ričke. Dobre, jazdí, že? Jazdí dobre. A teraz bude, poprosím vás. Jak to rýchle, ani som nestiel pozerať, čo to robí. A letíme zase. Nepočula som to. Sakra. Zle sme to spravili. Počkajte. Zle sme to spravili. Ale ne, to iba toto spravíš. Pozri. Počkaj. Tak. A pokračujeme v jazde. Nemusíte sa bať, ľudia, pokračujeme v jazde. Tu sa spravili iba malý problémiček. Presne tak. Malý problém. Nie. Už ide panter. Wow! To je náš koniec. Dovidenia a môžete si vy To si prtkať doma.